Počúvate Zrakást, podcast divadla Zrakáč. Našou ambíciou je hovoriť o živote nielen nevidiacich a slabozrakých. Budeme vám prinášať rozhovory so zaujímavými osobnosťami, ktorých spája iný pohľad na svet. Zrakást vznikol vďaka finančnej podpore Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Ďakujeme. Fotograf, ktorý nevidí. Tak by sa v krátkosti dala charakterizovať práca nášho dnešného hostia. Pozvanie do zrakastu prijal Ján Miškovič, ktorého môžete poznať aj pod takým umeleckým menom Ján Miškovič Mišiak. Ahoj, vítam všetkých poslucháčov. Skús nám popísať, koľko ty toho vidíš, aby sme si to vedeli predstaviť. Ja som veľmi silne krátkozraký, Je to taká dosť neštandardná kombinácia zrakových vád, ako od detstva som dosť výrazne škúlil, k tomu prišla tu pozrakosť, vysoká krátkozrakosť, neskôr sa k tomu prifaril pomerne vysoký astigmatizmus a ďalšie veci, ktoré vyvrcholili, že v súčasnej dobe okrem týchto mám aj tzv. keratokónus, čo je ako deformácia rohoviek. Nosím pomerne silné dioptrie, ale snažím sa fungovať proste na 100%. Ako vidím, je mi ťažko posúdiť, lebo ja neviem, ako vidia normálni ľudia. Využívam naplno svoje zbytky zraku a snažím sa fungovať bez nejakých väčších obmedzení keď vymenujeme všetky odborné názvy tých očných chorôb, polovici z toho človek ani nerozumie. Ako si ty prišiel o zrak? Jedna vec je, že tebe sa to už v detstve zhoršovalo, tak plynule, ale potom tam bola taká jedna športová udalosť, ktorá to tak povediať, asi definitívne dorazila. Dlhé roky som sa venoval, aj venujem do dnes vodnému motorizmu, ale ja som pretekal na motorových šonov v roku 2001 som mal haváriu, kde ma super zákrutie, ktorý som točil okolo bojky, narazil do mňa a preteľ popri mne odrazil mi okuliare a dostal som takú dosilnú ranu do hlavy. A našťastie som mal veľmi kvalitnú prilbu, ktorá zadržala, ale dosa to odrazilo na mojom zraku a začalo sa mi to dosť potom zhoršovať po tom náraze kedy si začal fotiť. Viem, že teba k foteniu privedol tvoj ocino. Ja som sa prvý raz z fotoaparátu dostal niekedy v roku 67-68. Môj otec, ktorý v tej dobe bol na sliači ako vojak z povolania a okrem pilotovania sa venoval aj fotografii a amatérskej kamere. U nás v sobotu bolo zatiahnuté v chodbách všade a my sme boli zavretí v kúpeľni kde sme cez baňu preložili dosky, kde sme mali zväčšovák, vývojku, vodu, ustalovať a prali sme to v umývatle. Čiže sme mali také pracovné sedenie, kde sme vyvolávali, vtedy to bola hlavne o chémii. Tam som sa prvý raz dostal k čaru fotografie, kde sme teda v tej dobe ako analogom fotili na negatívy. Vtedy to bolo o chémii a teraz je to skôr už o tých nulách a jednotkách. Tebe učarila tá digitálna fotografia? Lepšie sa ti fotí digitálnym fotoaparátom? Alebo je to skôr tak, že je to dnes nevyhnutnosť, že inak to už nejde? Dneska to nie je rozdiel v tomto, lebo či už analógom, alebo digitálom. Ja dneska používam digitál. Fotím zase spôsobom, aby som čo najmenej musel upravovať. Čiže u mňa je celá fotografia v hlave, lebo tým, že ja nevidím, čo fotím, ale v hlave si Ukladám, že viem, čo chcem odfotiť, tak by sa to dalo scharakterizovať, tak si to vždy nastavujem tak, aby som pri tom počítači nestrávil dní ako veľa ľudí, ktorí dneska robia v rávkach a rozoberú tú fotografiu, ja ju proste minimálne upravujem, aby mala tú svoju autenticitu a tie farby tak, ako to vyzeralo v skutočnosti. Používam aj analogový fotoaparát, mám v tom čierno materiál, lebo dlhodobo sa venujem, či už sú to sakrálne pamiatky, ako drevené kostolíky, and učarila mi dedinka s veľkým geniusom loci a to je vlkolinec, kde pomerne často chodím fotografovať. To nevynikne až tak na tých farebných fotografiách ako na tej čierno biele, keď je dobre svetlo, tak ma to vždy tam osloví a vždy to robím týmto spôsobom. Ty s tým fotoaparátom Hadam, aj spávaš, lebo aj teraz, keď sme sa stretli, tak hneď najprv sme urobili fotky nejaké, už si hneď fotil. Otočil by som to ty na fotkách, keď vidíš sám seba rád, sa fotíš, keď teba niekto fotí. Bolo porekadlo, hej, že šusterové deti chodia bose to isté platilo pre fotografov. Ale dá sa povedať, že v poslednej dobe vždycky da dá, komu dám do ruky ten môj fotoaparát, ktorý mám vo vrecku, ja ho volám Midielko a dám sa odfotiť na danej lokalite. Lebo človek postupne starne, nehovorím, že sa e, radím do starého železa, zabudáme niektoré veci. A u mňa každá fotografia má svoj príbeh. Ako u všetkých ľudí, hej, že keď sa počase vraciame, ja strašne som veľa toho prešiel a počasie sa vraciam rád spomienkam, tak si prelistujem ten album a občas vidno, ako človek postupne sa mení. My dvaja máme spoločné asi aj to, že ľudí treba občas prehovárať na to, aby sa nechali v tvojom prípade odfotiť, v môjom prípade nahrať nejaký ten rozhovor. Musíš často tak ľudí prehovárať, že nechajte, nech vás odfotím a takéto veci, že je to aj taká trošku psychológia. Veľa ľudí ma pozná, poznajú moju tvorbu, vedia, že čo dám vonka, že nerobím z toho nejaký bulvár, nemám veľký problém s tým, samozrejme, sú ľudia, ktorí z nejakých zábran sa snažia, im nedovolí, hej, proste odfotiť sa, ale neriešim to dlhšie a keď prejaví záujem, že nie, tak ako sa nevnúcujem a nájdem si iný objekt na fotografovanie. Týchto ľudí je minimálne, väčšinou ľudí, aj ktorým pomáhame, sú veľmi radi, lebo ja si robím archív nielen ja, ale aj proste organizácie, s ktorými spolupracujem, máme uložené tie fotografie a len so súhlasom zverejnenia danej osoby publikujeme. Bežne je to tak, že fotograf si to nastaví, vidí to trošku v tom hľadačiku, alebo už ako sa to správne povie na tom fotoaparáte, už pri tom fotení vie, ako tá fotka vyzerá. Ty vlastne si ju potom v počítači zväčšíš, alebo tak, aby si ju videl. Ale vlastne až doma vidíš, ako sa to podarilo nevidím, čo fotím, ale viem, čo chcem odfotiť. A ja už potom, keď si to vťahujem, kartu do počítača, mám pomerne veľký monitor, na ktorom si to zväčším a používam pri úprave tzv. ďalekohľadé okuliare, kde si môžem nasadiť rôzne predsádky. Tie mi umožňa vidieť aj detaily, čo normálne ako nevidím. Ja si to nastavím tak, aby tá fotografia bola tip-top. Keď sa ešte pristavíme pri úpravách tých fotiek, tak tie úpravy sú najčastejšie aké, čo treba na takej fotke upravovať, čo ty najčastejšie upravuješ. Používam Photoshop a Lightroom. To sú dva najlepšie programy, ktoré v súčasnej dobe ten Lightroom je viac novinársky a pomerne rýchly. Mierne orezať ten záber a vylúčiť z toho také nežiadúce veci, ktoré pri tom, ktorom zábere vznikli. Eliminácia svetla, ale nie celkového, ale tzv. odrazu a takéto záležitosti, čiže minimálne úpravy. Takí, čo ťa nepoznajú, môžu byť prekvapení a šokovaní, keď ťa vidia možno s tými okuliarmi, že pomaly nevidiaci fotograf. Tak ako na teba ľudia reagujú. Za tie roky mňa všade poznajú, ale aj vo svete. Veľa cestujem, neviem, sa tomu vodnému motorizmu a chodíme, ja neviem, po formulách v rámci Majstrovskej sveta a všade som pomerne známy fotograf. Niekedy sa stane, že pozerajú a aj sa ma spýtajú, hej, tak odpoviem, že je to tak, ako je, hej. Najčastejšie reagujú deti, povedia, že mamka pozrie, aké má ten smiešne okuliare. To ja vždycky na to dostípne odpoviem, že to je preto, aby som ťa lepšie videl a mám veľké zuby, aby som ťa mohol lepšie zožrať ty si o ten zrak prichádzal aj vďaka športom, ale na športy si nezanevrel, pretože fotíš aj športové podujatia. Môj taký hlavný záťah je práve športová fotografia, ktorej sa venujem. Volajú nás aj lovci okamihov, lebo sú to okamihy, ktoré sa neopakujú hej, pri športe. Každý šport je pre mňa výzva. Vždy, keď idem fotografovať nejaký nový šport, ja sa snažím si naštudovať čo najviac, hlavne pravidlá, aké sú a zistiť si o tom športe podrobnosti. je aké sú tam osobnosti, čo tomu predchádza, aká je príprava a tak ďalej, aby som už na to konkrétne podujatejšie pripravený. Už také rutinné robím, či sú to krňačkové preteky, psie záprahy, vodný motorizmus, chôdza, hej, že za nedlho budeme mať zase Dudinsku 50 veľa rokov, mám tam skoky do výšky, atletika, ale je atletika ako taká je to kráľovna na športu a mnoho ďalších, vodný slalom. Trpím takým fenoménom a mňa ohromne nabíja voda ako živel a tam vždycky nasajem takú dobrú energiu, aj ľudia, ktorí sa pohybujú okolo vody, sú vždy veľmi sympatickí, príjemní, jachting a ďalšie. Tých športov je obrovské množstvo, pred každou výzvou nikdy nehovorím nie. Takisto futbal, hokej, ale to sú také fenomény, ktoré sú tradične, kde chodí množstvo ľudí fotiť, ale ja sa venujem adrenalínovým, či je to downhill z jazdy na horských bicykloch a ďalšie preteky, ktoré sú. Bystrica je veľmi dobré športové mesto, má tu bohaté športové tradície, veľmi dobre spolupracujeme s Duchovbanskou Bystricou a s ďalšími športovými klubmi. Takisto bojové umenia, či je to karate, či je to taekwondo, thajský box. Aj máme tu vláda Drakulu, fenomenálneho športovca, držiteľa mnohých titulov a opaskov, MMA. To sú síce také kontaktné, ale patria to do kategórie športov. Strelecké súťaže, dajme tomu. Keď si teraz spomenul, že vodné športy fotíš, tak som si spomenul na situáciu, ktorá sa mi stala nedávno. Podarilo sa mi vyliať si kávu do notebooku, ktorý to potom následne neprežil. Taká situácia, že by ti spadol ten fotoaparát do vody, to sa asi nestalo, že ty si taký profesionál. Alebo možno, že aj hej. Ale stalo. To je bežná prax, že sa stalo. My si nevyberáme počasie, či svieti slnko, či prší. Dokonca vo veľkých lejakoch a v snehu som fotil. Niekoľkokrát som sa zapichol s drahou fototechnikou do snehu, keď som spadol do záveju pri psích záprahoch. A ale našťastie tá fototechnika vydržala, ale stala sa mi taká vec. Fotografoval som Bavronze, to je v Taliansku, v Dolomitoch, nedaleko je Cortina di Ampeco, na jazere, bolo to niekedy v auguste. Voda v tej dobe mala plus 4 stupne, lebo to je taký ľadovcové jazero. A vypadol mi z ruky fotoaparát, nie veľký, midielko v tej dobe, ktoré som používal, tak som <laughs> siahol, našťastie som ho zachytil a vyťahol som ho z vody. Vybral som to, rozobral, nechal vysušiť fotoaparát fungoval ďalej. Keď sme už pri týchto príhodách, tak prípadne nejaké premazané pamäťové karty, stratené fotky, to si asi tiež už zažil. To sa mi stalo, stalo sa mi to niekoľkokrát, práve v začiatkoch. Mal som pomerne úspešnú internetovú stránku, a niekde z Ázie, potom neskôr mi zistili, že to prišiel trojský kvoň. Dostalo sa mi to do celého systému. Teraz počítač, ktorý používam na úpravu fotografie, nie je napojený na nič, aby sa neprišiel data, lebo najdôležitejší je archív fotografa. Prísť to množstvo dát, a to by bola tragédia. Mám tam obrovské množstvo, možno 2 milióny fotografií. Len v negatívoch, keď som končil analógy, tak som si to prepočítal, zhruba je vyše milióna fotografií. Keď sme pri tých športoch, to sú podujatia, kde sa na teba nečaká. Keď povieš tým ľuďom, že postavte sa mi tu a takto sa mi otočte a usmejeme sa a cvakneme a sír, tam si to viem predstaviť, že máš nejaký čas, ale pri tých športoch tam sa to nedá. Hej, že povieš tým športovcom, počkajte ten gol, ešte raz by ste mohli, lebo zabítať a to nepodarilo odfotiť. To je asi dosť stresujúce, že nikto tam na teba nečaká. To sú veci a výzvy práve preto nás volajú lo lovci okamihov, lebo si zober, že ide v finále behu na 100 metrov, čo prebehne v priebehu 10-11 sekúnd a musíš to snímať. Našťastie tie aparáty, ktoré v súčasnej dobe používame, majú veľkú rýchlosť. Môj aparát sníma 13 obrázkov za sekundu. Vieme zachytiť tú atmosféru, tú dynamiku toho športu. To je jedna vec. A samozrejme, to sú zábery, ktoré ťažko môžem potom povedať. Mne to nevyšlo, ideme znova. Na stupni výťazov to je už od ich. Ja už málo kedy chodím fotiť stupne výťazov. Tam sú fotia tzv. mobilisti, ktorí sa tam mocú, lebo už to nie je pre mňa adrenalín. Ale pri týchto pohybových športoch, či sú so to už forma rozmazu, he, že švenkovanie, alebo ďalšie, že ukázať dynamiku a krásu toho športu. Ty ako fotograf máš asi prístup, že sa dostaneš aj na také miesta pri tom športe, kde bežný divák sa nedostane, hej, že máte nejaké výsady, že môžete byť bližšie. Na to nám slúžia tie akreditácie v rámci jednotlivých svetových podujatí, ale aj už u nás sa to ujalo, hej, že sú tie pres zóny tak kde sa pohybujú novinári, a z toho sú ešte vyčlenené zóny pre fotografov. Je to problém jeden, že tam sme potom v hrči celej. A všetci máte to isté vrčiť, vlastne. Svoj spôsobom to isté, závisí len od techniky a od nastavenia toho aparátu, hej. Rád spomínam na Svetový pohár v ženskom lyžiarskom slalome. Ešte jazdila Veronika Velezuzulová na no samozrejme Peťa v Jasnej, kde nás bolo na kolienku Proste vtedy snad nás tam bolo 80. Naraz, keď sa aj blíži k tej bránke, ktorú sme si vytipovali, tak to bol rachot, gulomotné tango. Lebo všetci snímali na a celý ten prejazd a potom sa vyberajú samozrejme tie najlepšie fotky. No ja to poviem tak veľmi hnusne, že vy kazíte prácu nám, rozhlasovým redaktorom, lebo keď má prejav premiér alebo prezidentka, nepočuť nič, lebo rachotia fotoaparáty. My používame zrkadlovky a to zrkadlo tzv. klepne. Je tam tichý režim, ale spomaluje celú reakciu fotoaparátu. Čiže to sú tie klepania, to sú tie cvaky. Ale už v súčasnej dobe začíname a veľmi sa do sveta dostalo tzv. bezrkadlovky, ktoré robia takisto veľmi kvalitné. Ja už vlastním jednu z nich tu nepočuť. Tie zrkadlá, tie cvakly a teraz tieto bezrkadlovky je úplne ticho. Ja sám si neviem skontrolovať, či som cvakol, lebo som bol zvyknutý na to cvakanie. Často s tými robím divadelné predstavenia, lebo na divadlách pri tom vystúpení, či je to už čino alebo ďalšie, vadí ľuďom cvaknutie. Chodím robiť tieto divadlá a koncerty, dosť často ma na to volajú, tak som si zaobstaral túto bezrkadlovku a teraz, keď som pri nich nevedia, že som ich odfotil. Okrem toho, že fotíš športy, tak fotíš aj osobnosti. Dokonca tie fotky, myslím, aj zväčšuješ. To je taká moja srdcová záležitosť. Ja v súčasnej dobe vlastním okolo 2000 fotografií rôznych osobností v rôznych časových obdobiach. To fotografia bola, keď som fotil svetého oca Jana Pavla II. v Banskej Bystrici v roku 2003, kedy bol na pastoračnej návšteve. Mal som Michaela Schumachera. O tieto dve fotografie som prišiel na jednej výstave. Nebola poistená, niekto to nemcavať pod kabát. Tie fotografie boli aj podpísané Svetým Otcom a Šumacherom to sa mi už nepodarí, žiaľ Bohu, ani u jedného. No ale mám tam strašne veľa iných osobností, keď len zoberiem z našich športovcov, Nastiu Kuzminu, Maťa Tóta, Hercov, Tietu Kolníkovú, Stana Radiča, môjho výborného priateľa, Michala Dočolomanského a ďalších, ktorí už nie sú medzi nami, ktoré radím v súčasnej dobe medzi také moje klenoty, že som zažil a spomínal s tými ľuďmi. Mal som tú možnosť a som rád, že som sa dostal k ním, aj sme sa porozprávali, aj my to potom následne podpísali tú fotografiu. Pri tom mocovi by som sa pristavil kvôli tomu, lebo spomínali sme, že často ste ako fotografii v jednej hrči a fotíte vlastne to isté, ale práve pri ňom sa tebe podarilo trafiť taký dobrý moment. V roku 2003 pri pastoračnej návšteve svetého otca v Banskej Bystrici sme mali ako fotografii vyšlenený trojuholník, ktorý bol od morového stolpa, kde sme boli a až po pódium kde bol Svätý Otec. My sme tam boli v skorých hraných hodinách ešte tak mrholilo, museli sme prejsť kontrolami, ja som vtedy tam používal 800 mm objektív, ten chceli v každom prípade vidieť mrholilo a chceli, že nevidia cez deň. E, samozrejme, nedá sa, lebo tam je clona a ďalšie, no ale potom ma pustili, usadil som sa vedľa francúzskej televízii, tam som si postavil staty všetko a už ako prichádzali novinári, tak ďalší sa tam hrnuli. Všetci sme cvakali zábery. Potom sa nám podarilo, všade bola tá ochranná ochrana, pravdepodobne švajčiarská garda alebo proste tí ochrankári a dostali sme povolenie, že po piatých nás púšťali poza tribúnu, sme sa dostali do priestoru, kde v súčasnej dobe je na budove vyššieho územného celku pamätná tabula, že tam slúžil svetu Omšu, svetý otec Jan Pavel II a odtiaľ sme fotili. Bolo to círka na tých 5 minút a celý čas svetý otec mal zakrytú dlaňami tvár a už nás tlačili, že poďte, poďte, ja som bol v tom cípe presne a už ten ochránka vravia aj vraj moment. V tom moment si svätý otec odkryl tvár a zopol ruky. A to bol ten top záber, na ktorý som svojím spôsobom čakal. Ostatní to zdali, ale moja tvrdohlavosť mi nedala a odfotil som to. A potom sa tá fotografia dostala aj do Vatikánu a dodnes je tam. Tak hovoril si o tej zlej skúsenosti na výstave, že tieto fotky niektoré sa aj stratili, niekto to odtiaľ zobral. Rád vystavuješ, máš také, že, výstavy. Ja mám strašne veľa výstav. V minulosti som veľmi často vystavoval na mnohých zahraničných výstavách. Mám portfólia a pripravené výstavy na požiadanie. V súčasnej dobe robím každých 5 rokov nejakú tému. Posledne som mal pri výročí. Pre 4 rokmi som mal 60 rokov. Téma bola šport môj každodenný. Predtým som mal osobnosti. Na budúci rok chystám, za budem 60 rokov chystám folklór. Folklór je fenomén Slovenska, ale nezameriavam sa na folklór len taký ako teraz, že folklórne skupiny, ale chodím dosť do hĺbky a snažím sa fotografovať ľudí a kroje ktoré sú veľmi vzácne a ktoré sa dedia z pokolenia na pokolenie. Mám už nafotené 4 generácie jednej rodiny v Pohorelej, mám takto nafotené 4 generácií v Lendaku a chystám ďalšie. Okrem toho, že som pri obliekaní a ďalších veciach, lebo dneska oblečenie do takého kroja trvá až 2 hodiny, len samotné začepčenie trvá skoro pol hodinu. Robia to dve baby, čiže toto mám všetko nafotené a teším sa, lebo ja na výstavy robím veľkoformátové fotografie. Toto chcem predstaviť, že aj takto proste žijú ľudia Slováci a verím, že výstava bude mať úspech. Už mám dohodnuté tri následné výstavy, kde poputuje. Okrem Banskej Bystrici to bude v ďalších mestách. Z času na čas sa spomína aj tá výstava Cesta svetla, ktorá propaguje život nevidiacich a slabozrakých, organizuje to Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska. S tým si nejako v kontakte s touto výstavou alebo teraz s tými fotkami? Ja som prvý ročník vyhral a od toho ročníku som členom odbornej poroty. Si dostal za trest? No, nie, za trest, no ako člen poroty nemôžem vystavovať, ale zúčastňujem sa aktívne, lebo porota je dôležitý prvok na tom, aby sme vybrali to najlepšie, čo je. Čiže to je jedna vec. Druhá vec je, začal som pred 5 rokmi a v súčasnej dobe prebieha finalizácia ďalšej súťaži, ktorú som rozbehol v rámci Lions klubu. Je to nevidím, ale fotím V4. Začali sme to v rámci V4 hlavná téma je fotografie zrakov postihnutých ľudí, ktorí dneska totiž to fotí každý. A je tam otvorená téma, ktorá je zameraná na to, ako to vidia zrakáči. My dneska nerozlišujeme na tom, či je to ostré, neostré. Ide o záber ako taký a som rád a teším sa z toho, že sa tam dostávajú veľmi kvalitné zábery. Veľa ľudí sa čuduje, že nevidiaci fotia. Tie fotografie niektorých, ktorých dostávame, sú veľmi dobré aj kvalitné, čiže máme iný objektív hodnotenia ako pri súťažiach vidiacich, no ale objavujú sa tam pekné fotografie a som rád, že sa to tak rozbehlo a každý rok je väčší a väčší počet účastníkov. Čiže aj tento rok sa teším, chodí nám to internetom, zase dáme dokopy a začiatkom novembra počítam, že sa stretne porota a vyhodnotíme. Spomenul si, že si teda získal prvé miesto v súťaži Cesta svetla. Nebolo to ani zďaleka jediné ocenenie, tak niektoré spomeňme nielen ocenenia, ale máš aj certifikáty. Za tie roky som toho predskákal veľa, mám veľa ako ocenení zo svetových výstav, či už to boli z Monte Carlo každoročne, v Číne a v ďalších krajinách je toho kvantum. Popri tom mám aj titul AFIAP ako autor Svetovej federácie umelecké fotografie. Nasledne na to som získal titul QEP Európska federácia profesionálnych fotografov, športovej fotografie a v ďalších. To sú také asi najväčšie tituly, no ale okrem toho strašne veľa ocenení z tých výstav a svetových súťaží. Študoval si stavebnú priemyslovku, tomu si sa aj niekedy tak aktívne venoval, alebo to už si potom nejako neriešil, toto smerovanie? som vyštudovaný stavbár, hej, keď to tak poviem, a po škole som hneď nastúpil ako projektár na cestný investorský útvar. To bolo v 75. roku a do roku 83 som na vtedajšom cestnom investorskom útvare robil projektanta, kde som sa dostal až do funkcie samostatného projektanta. V roku 1983 som nastúpil na športovú kariéru na Krajský výbor z Vezarmu, kde následne som robil československého trénera v lodnom modelárstve, kde som pracoval spústu majstrovstiev sveta, majstrovstiev v Európi, až po zrušenie Zvezármu, ktorý bolo hneď v prvej etape, po revolúcii 8. marca 1990, bol zrušený Zvezárm, ale ja som už mal pripravené v tej dobe a odtedy ako súkromné podnikanie vedel som, mal som vytvorenú štruktúru a hneď som začal podnikať. Ten zrak sa ti zhoršil aj vďaka tomu, že si sa venoval práve tým vodným športom a tým motorovým člnom, tak ťa to neopustilo, chodíš na tie motorové člny. Vodný motorizmus sa jazdí formula na vode, je to? tie lode dosahujú v rovinkách rýchlosti 200 km hodine a jazdí sa to normálne v skupinový pretek podľa priepustnosti trate, býva od 16 do 24 lodí a jazdí sa to na počet okruhov a ako normálna formula. To sú preteky a tento systém nám funguje dodnes. Mám ho v Dukle Banská Bystrica Mariana Junga, čo je jeden z najlepších pilotov na svete. 17. majster sveta a 13. majster Európy. V vo vodnom motorizme s týmto absolvujem a chodím po týchto pretekoch. A ako fotograf, ale aj svojím spôsobom trénera a Od športov si teraz oddychneme a zakončíme to kultúrou. Čo ty a divadlo chodíš do divadla? Viem, že teda nejaké jazzové koncerty alebo jazzových umelcov si aj fotil divadlo patrí neodmysliteľne k mojej činnosti. Dlhé roky od založenia divadla u Kreškov, tajové fotím divadelné vystúpenia, pokiaľ som tu. Teraz kvôli korone, sa, žiaľ Bohu, všetko bolo zrušené, ale venujem sa aj tejto tvorbe. Videl som spústu predstavení a samozrejme, jazzová hudba je úžasný fenomén, čo sa týka improvizácie, čiže muzika, pri ktorej platia veľa mojich zásad, he, lebo často tiež improvizujem. Takže či sú to rokové koncerty, vážna hudba, vo všetkom človek vie nájsť svoje krásu. Nedávno som fotografoval muzikálový festival Joška Demnárika v Brusne, kde boli úžasní umelci kremnické gegy a ďalšie podujatia, ktoré sú tu v okolí. V podcaste Divadla Zrakáč Zrakast sme sa dnes rozprávali, dá sa povedať, s nevidiacim fotografom Janom Miškovičom z Banskej Bystrice. Tak ďakujeme ti veľmi pekne, že si si našiel na nás čas a nech ti to fotie aj naďalej. Ďakujem aj ja za pozvanie a všetkým prajem dobre svetlo. Počúvali ste Zrakást, podcast divadla Zrakáč. Odoberajte aj jeho ďalšie epizódy cez Spotify, Apple Podcasty či Encore FM. Novinky z divadelného diania sledujte na našom facebookovom profile, ako aj na webe divadlozrakáč.sk.